Poľovníctvo Terem. Teraz si ukážeme Flobertovú pušku od firmy Alfa. Je to česká firma, model Hunter. Flobertka, kaliber 6 mm Flobert s 9-ránovým zásobníkom. Nastaviteľné mieridlá, muška, dĺžka hlavne 406 mm, celková dĺžka 808 mm, váha zbrane 1755 gramov. Táto zbraň je voľno predajná od 18 rokov, čiže potešíte seba aj svoje deti, prípadne vnúčence. Flobertová puška od firmy Alfa, model Hunter. Kaliber 6 mm Flobert.